Nazdar majstri, dneska tu mám akumulátorový vyvetvovač s označením PAHA 20 LID 4. Vyvetvovač dokáže rezať maximálny prierez 20 cm na dĺžku 270 cm a rýchlosť reťaze je 5 m za sekundu. Obsah balenia, tu je teleskopická tyč, tu je samotná píla, tu niečo v sačku a samozrejme návod. Tu sú ešte súčasti balenia, je sáčok, tu je upevnenie na pílu, olej, popruh, reťaz, kryt a líšťa. Píla má automatické mazanie. Vybalím reťaz v strane. Tu je aj piktogram, že jak má byť správne nasadená reťaz. Takže nahodiť reťaz. Automatické mazanie, to som spomínal. Nahodiť kryt. Týmto sa zaisťuje a tým červeným prstencom sa šponuje. Je tam dosť otáčok. Šponuje reťaz. Aha, takto. Tak, asi. Je tu kryt. To, čo nám dali do toho. Aha. Ochranná okuliarečka. Zaistenie. Poiska a spúšť. To je celkom fajn urobené. Tu z tejto strany je imbusový kľúč vložený. Tu je otožiak na zavesenie na karabinu. Na pleco. Je tam struna. Nadlo. Tak toto bude, kde vlastne pri povolení môžeme aj posúvať dopredu, dozadu. Je to stuha a tu si môžeme nastaviť tú ručku. Teleskop je hliníková trúbka, to je cítiť. Tu je odisťovacia poiska a ešte 80 cm by sa to malo dať vytiahnuť. To je asi aj viac. To je už pomerne dosť dlhé zaistiť poisku. Takže asi takto. Takže keď to budem... No, to zaistenie a takto si pílu naklápam v troch polohách. Zaistenie. Naliať olej. Podľa všetkého by ho tam malo byť viac, takže nedám tam všetko. Nebudem nejak extrémne veľa rezať. Tak skúsim. Použijem osmičkový akumulátor. A jak to vlastne ide? No. Je to fajn. Dobre, aby to nepadlo na teba. Aké premery som rezal? Toto je, ja neviem, nejakých 6,5 cm hádam. Kde je vidieť ešte niečo, že čo som rezal? Tu sú len napríklad také tenké, hej, že čo sa takisto
treba zbaviť. Mám to pohádzané na zemi. Tu je vidieť, toto je ani 4 cm, 4,5. Toto je tiež nejakých ale 5,5 cm. To absolútne nerobilo tomu problém. Mám tam tu ten 8 Ah akumulátor a tam je najväčšia sila. To je vidieť hore. Tam to bude treba potom ešte dočistiť, samozrejme, že keď padá veľký konár, tak sa to ulomí. Ešte tu mám napríklad taký trochu hrubší rez, to dajme tomu niekde to nejakých 7 cm, ani nie 6,5. Tento jeden takisto. Ono tá pila nemá moc veľkú rýchlosť tej reťaze 5 metrov za sekundu, ale asi celkom dobre. Celkom dobre sa mi s tým rezal. Ono to pôjde na nás, to dám bok. Odvetovač som odskúšal, rezal som len s 8 amperhodinovým akumulátorom. Tam ten výkon mi pripadal čo je do nejakých 10-12 cm ako ideálny. Neskúšal som hrubšie, používal som len toto. Mal som len jeden problém, na to si treba dávať pozor. Tu je jediné také gumené tesnenie, taký krúžok elipsovitý, ktorý vlastne zabezpečuje tesnenie medzi tým mazaním toho čerpadla a vlastne pritlakom na tú líštu, kde je mazací otvor. Tak tam to vypadlo, to tesnenie, to som, chvála Bohu, som ho našiel, lebo je to také neštandardné, to by sa nedalo niečím nahradiť. A prilepil som to sekundovým lepidlom vlastne pri čistení a podobne. Rád používam na to kompresor a podobne, tak aby som ho nestratil, tak som si ho radšej takto poistil, lebo potom mi tam tiekol olej, čo kde možne. S pílou som problém nejaký nemal, neviem, či dva razy sa mi zasekla pri rezaní. Ako to je nepríjemné, lebo tá píla slúži hlavne na to, aby som nemusel brať niekde rebrík a za každým si prehadzovať rebrík a podobne, tak mi dva razy sa zasekla, ale podarilo sa mi to nejako rozhýbať, tam nemusel som tam hore liesť a podobne. Hovorím, výkonovo do nejakých 10-12 aj 15, no tých 20 to je brané tak z rezervou, ako pri nejakom ideálnom držaní a podobne. Není to tak, samozrejme na diaľku to není také vedenie tej píly úplne dokonalé, samozrejme tá tyč, ono sa to nejaká trošku prehyňa, ono to pracuje. Ten závesný popruh som zo začiatku
používal, ale ono je to problém. Keď to mám zavesené a mám tú pilu ako spriamenú, tak to je v pohode. Len v tom prípade, keď ho chcem napríklad skrátiť na menšie, tak za každým to odopínať a tak. A keď ho potrebujem, keď sa potrebujem niekde premiesniť, potom mi to neskôr pripadalo také bytočne komplikované, tak som to akurát len držal za tie madlá a úplne mi to tak postačovalo. Nepotreboval som nejaký popruch cez pleco. Keď na dlhú dobu ideme rezať tie konáre, tak možno, že aj s tým popruchom by to nebolo zle. Výhoda, napríklad, kde sú neprístupné miesta nad nejakými kríkami, okrasnými tujami a podobne, kde si nemôžeme dať rebrík, tak je to super vec. Vedel by som si to možno predstaviť, že aj z rebríku rezať, len už je to zase také artistické. Toto je zase bezpečné rezanie, treba dávať akurát len pozor, že aby sme priamo neboli pod tým konárom. Ten konár sa koľkorazí zachytí a ide to padnúť, takže dávať si na to pozor. Výhoda, napríklad čo sú nejaké hrubšie kusy, tak sa dajú rezať na menšie kusy a na viackrát, takže nemusíme spôsobiť nejakú škodu. Tam som mal šmykačku, čo tu mám tú detskú väžu, tak nechcel som to rozbiť, rezal som to na také menšie kúsky. Treba rozmýšľať aj pri tom, že keď sú konáre, ktoré režeme, že sú také zahnuté, takže vlastne, že keď bude padať, takže sa zachytí. Potom by zase bol problém nejak to stadiaľ zvesiť, tak rezať ich radšej na viac krát a v tom ohybe, aby sme mali istotu, že to padne dole. Myslím si, že je to dobrý pomocník. Na druhú stranu je to jednoučelová pila, akorát len na to, aby sme to odrezali. Kde už si to narežeme, nakrátime na menšie kusy, aby sme to sprátali, tak to už druhou pílou, takže je to skladacie, takže dá sa to odkať aj do auta, aby sme to preniesli a je to na akumulátor, takže čo k tomu povedať, je to šikovné. Na záver, nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, zdieľaním, prípadne cez PayPal účet, ktorý priložím dole do popisu pod video. Za sledovanie ďakujem, dovidenia.